Čaute všetci, vítajte pri ďalšom videu. Toto je historický moment pre tento kanál. Pretože? Toto je naša prvá spolupráca, konkrétne so spoločnosťou ASBIS, ktorá je jedným z najväčších distribútorov technologických a smart produktov do Európy, Stredného východu a Afriky. Ide aj o produkty veľkých firiem ako sú Samsung, Sony, Intel, Kingston a obrovské množstvo ďalších. A teraz začali spolupracovať s čínskou Mideo, ktorú možno aj poznáte. Vyrábajú rôzne spotrebiče ako sú rúry, chladničky, sporáky, klímy a rôzne iné veci. A ich najnovší produkt, tento obrovský bezvrtulový ventilátor lomeno čističku vzduchu, mi poslali na recenziu, čomu stále nemôžem uveriť, ale máme ho tu, takže poďme ho otvoriť. Inak len aby ste vedeli, tak nikto mi nepovedal, že čo mám o tomto vetraku hovoriť a nič také, takže všetko, čo tu poviem, je môj úprimný názor. Takže, hneď na vrchu tu máme návod, Manuale Utente, je v italštine a v angličtine. Neviem, že keď sa to začne predávať tu, či tam bude aj slovenský, asi by mal byť. Tu je telefónne číslo na Mideo, kebyže chcete, tak môžete sa ich niečo spýtať. Ďalej tu máme dva takéto filtre, potom je tu ďalkový ovládač, takýto maličký, jednoduchý. A napájací kábel 24V. No a potom sú tu takéto krabice ekologické, obrovské. Myslíš, že ma to udrží? Vidíš, toto drží. A potom už je tu len samotný vetrák. Neviem, že ako bude najlepšie vybrať, aby sa mu nič nestalo. Takto. Pomôžem ti? Ne, v pohode. A teraz slávnostné odhalenie. Tadá! A teraz nájdete 10 rozdielov. To je trápne, že? Je to trápne? Pre tých, ktorí takéto nepoznajú, poznajú iba také, tak namiesto klasických vrtulí, ako sú pri normálnom vetráku, tu máme vlastne iba takýto kvázi tunel, ktorý má tuto po bokoch, v týchto stenách alebo čo, malé otvory. A tuto dole v tejto základni je nejaký motor s turbínou, ktorý vlastne tu z boku cez filter nasáva vzduch a ženie ho hore. A tým, že tuto je to zúžené, tak sa ten vzduch vlastne zrýchli a vychádza von cez tieto malé otvory. A okrem toho, že vlastne ide iba ten vzduch cez tieto dierky, tak tu na strede sa vytvára kvázi podtlak a ťahá to ešte aj ten ostatný vzduch, tade to proste a má to potom väčšiu silu, kvázi, tak nejak. A tento fyzikálny jav sa volá Coandov efekt, či neviem, jak sa to vyslovuje. A je to presne to isté, čo drží aj lietadlo vo vzduchu. To je celkom zaujímavé. A potom tuto vpredu máme takýto ovládací panel s displejom, ktorému sa budem venovať potom. Potom tuto na boku je teda táto mriežka, ako som už spomínal. Na druhej strane je taká istá. Tá sa dá takto zo spodu otvoriť. Či nedá? Dobre. To je tam iba tak nacvaknuté, tak treba to silnejšie. Ďalej je tu takéto sítko, ktoré už vám zachytí aj normálny prach. A sem rovno môžeme teda vložiť tento filter. A toto je prosím pekne HEPA filter triedy 13, ktorý by mal zachytiť až 99,9% častíc o veľkosti 0,1 až 0,3 mikrometra, čo je v podstate aj veľkosť covidu, čiže teoreticky by mal zachytiť aj ten, ale inak to vie zachytiť normálny pel, prach a také veci. To isté aj na druhej strane. Tak. A keď už to mám otočené, tak tuto potom zo zadnej strany, kde bola tá nálepka, je tam preto, aby ste vedeli, že tuto dole je konektor na napájací kábel. A celý tento spodok by sa mal otáčať, pretože má to aj takúto funkciu, že sa to vie otáčať hore dole, teda do bokov. Dáme dole túto fóliu. Pozri, tam je nápis, že Remote Control Area. Takže môžeme rozbaliť aj ovládač a rovno to môžeme aj zapojiť do elektriny. Mám tu rovno takýto merák odberu. Takže na konci uvidíme, koľko to zožralo a ja to potom nechám aj zapojené nejak dlhšie a niekde vám sem napíšem, že ja neviem, za 10 hodín alebo tak, akú to má spotrebu. Aha. Nič tam nie je. Musíme to zapnúť. Všetko, čo je tu, je aj na ovládači, takže budeme to asi ovládať iba cez ovládač. Takže rovno to zapneme
Aha, som ani nepozerať, že sú tam baterky, ale je to dosť... Ako prvé by to malo mať 10 stupňov vlastne rýchlosti toho fúkania. Takže na jednotke to máme teraz. Cítiš toto? Na mňa to dofúkne, hej. Hej? Také jemný vánok. Bolo tam písané, že po 5. stupeň to nie je počuť. Ja to počujem na jednotke. A ja. Dvojka. Dvojka je už možno taká jednotka na ventilátore. Na tom klasickom? Toto už je akože dosť hlučné podľa mňa. Tá trojka. Toto je podľa mňa dosť silné, ale... Ne? Ako otestujem silu toho fúkania? Idem po sviečku. Takže toto je trojka. A je to od toho asi takže pol metra. 4, 5, 6, 7. Haslo. Čo som tým dokázal? Nič. Takže je tam proste 10 rýchlostí fúkania a tá desina je že extrémne silná a že vraj by to malo byť cítiť až vo vzdialenosti 10 metrov. Ale akože nemám kde oskúšať tých 10 metrov, ale malo by to tak byť. Na krabici bolo písané, že to má iba 36 decibelov a na nete som čítal, že tuším po rýchlosť 5 by to nemalo byť počuť a to si myslím, že nie je úplne pravda. A tá 5 je už podľa mňa dosť silná. Že napríklad ja keď to budem mať tu, tak to podľa mňa budem mať len na tej trojke alebo čo. Máme tu potom funkciu takéhoto otáčania. A pekne vám to precirkuluje vzduch v celej miestnosti. No a keď to znova stlačím, tak to zastane tam, kde to je. Hej. Ďalšia funkcia je tuto nejaké M-ko. A tu sa zasvietil nejaký mesiačik s hviezdičkou. Že to je asi nejaký nočný režim, predpokladám. No neviem, či by som pri tomto chcel spať. Akože ja mám hlavu hneď pri tom, tak to je také ovplyvnené dosť, ale... A možno to je také, keď máš otvorené okno v meste, ne? No, môže byť, no. Dobre, dáme si to do izby v noci, otestujeme to a sem napíšem, či to bolo dobré alebo ne. No, mali sme to pri nohách na dvojke a keď je v noci úplne ticho, tak to samozrejme je trochu počuť, ale nie je to vôbec také rušivé, že by sa pri tom nedalo spať. A ochladzuje to dobre, vôbec to nie je také nepríjemné ako klasický ventilátor, takže... Ďalej, keď stlačím to M-ko, tu je nejaká AI funkcia podľa teploty, neviem prečo je to nastavené na 28 stupňov, neviem či toľko náhodou není tu. No toto mi ukazuje 27,3, takže je to dosť možné, že to ukazuje aktuálnu teplotu. Takže vidíte, že naozaj niečo takéto potrebujem. To AI by malo nejako automaticky meniť silu fúkania podľa teploty v miestnosti. Neviem presne, že či je tam nastavená nejaká univerzálna teplota, ale podľa čoho to funguje. Ďalší režim sú takéto guličky s minuskami a pluskom. A to je ionizátor. Konkrétne je to plazmový ionizátor, ktorý neviem úplne presne ako funguje, ale nejako to vytvára nejaké záporne nabité častice, ktoré sa pricúcnú na molekuly rôznych baktérií a tuším, že aj dymu a takýchto vecí a nejako ich proste zničia. No čistí to vzduch, dezinfikuje a tak. A posledný režim je takáto vrtuľa, čo je vlastne späť na klasické fúkanie. Dobre, potom keby ste chceli vedieť, tak tieto režimy si prepínate vlastne tu hneď týmto prvým tlačítkom, rovnako ako na ovládači. A potom tu máme ešte taký jednoduchý časovač, proste to klikáte a tu sa vám pridáva čas po 1 hodine od 0 do 12 a potom zase 0, čo znamená, že je vypnutý. Keď si ho nastavíte, keď je vetrak zapnutý, tak to znamená, že o ten čas sa vám vypne a keď si to nastavíte, keď je vypnutý, tak sa vám zase zapne. A posledná, asi najzaujímavejšia vec, keď podržím tlačítko zapínania, tak tuto začne blikať táto ikonka. A tá ikonka znamená presne to, ako vyzerá. Je to Wi-Fi. A tuto píšu, že by to mala byť nejaká aplikácia M Smart Home. Potom samozrejme ako pri všetkých takýchto smart veciach na Wi-Fi funguje to iba na 2,4 GHz Wi-Fi-nách. Čiže keď to budete pripájať na 5 GHz, tak vám to nepôjde. Čiže aplikácia vyzerá takisto ako všetky aplikácie na takéto smart zariadenia. Tuto máme ten vetrak, tak toho vidíme. Vyzerá úplne inak ako ten, čo máme, ale to vôbec nevadí. Vidíme, že filter je v 100% stave. Inak je tam aj taká funkcia, že keď ho už treba vymeniť, tak vám to túto zabliká. Neviem presne kde, ale je tam na to ikonka. Iba takto narýchlo ukážem, že tuto si vieme regulovať rýchlosť. Rovno to aj reaguje. Alebo to možno vieme takto rovno posunúť. Tu si vieme nastavovať to otáčanie. A tuto, čo znamená, že display. Aha, vieme ho úplne že vypnúť alebo zasvietiť. Tu vieme vypnúť, zapnúť. Tu sú režimy. Normal, auto, sleep, ion.
A tu máme ten časovač. Buď si tu vieme teda nastaviť, že za koľko sa vypne, alebo tu máme normálne takéto, že schedule a tu si vieme vytvoriť úplne, že parádne, že ako sa to má kedy zapínať, vypínať, na aký režim sa to zapne a či sa to bude opakovať denne, týždenne, ročne, no, tak. Ale viete si to pripojiť aj na Alexu a proste môžete povedať, že vám je teplo a ona vám zapne vetrák. Akože ja mám pocit, že tu je trochu lepší vzduch. Také, že není tu tak teplo. Píše mi ale, že tu je 29 stupňov Celzia. Aj keď píše, že je tu stále 39 stupňov. 39? 29 stupňov. Tak mám pocit, že je tu aj tak taký trochu lepší vzduch. Asi je to tým, že to tu trochu cirkuluje, alebo čo. V každom prípade ja si to dám tam do rohu ku dverám a snáď uvidím nejakú zmenu. V každom prípade videli ste, ako to funguje. A keď vás zaujal tento ventilátor a chceli by ste ho mať doma aj vy, tak link máte dole v popise. A ja ešte raz ďakujem Asbisu a Midei za túto úžasnú spoluprácu. A keď sa vám ľúbilo toto video, tak dajte like a odber a vidíme sa na budúce. Čaute.